Nemčinianska viac ako 350-ročná moruša čierna. Morušu čiernu, Morus nigra, u nás od nepamäti voláme familiárne kyslá jahoda. Tento mohutný viac ako 350-ročný strom moruše stojí na bývalých súkromných viniciach a niektorými konármi už leží na zemi. Veľmi ťažko sa rozmnožuje. Totiž tradičný spôsob očkovania odrezkami do podpníkov je neúspešný a skôr sa to podarí systémom potápania konárov, ktoré sú počas zakoreňovania budúcej moruše živené materským stromom. Okrem toho, že plody moruše sa považujú za vitamínovú bombu, sú k dispozícii nepretržite až 6 týždňov, postupne sa sfarbujúc od bielej, ružovej, cez fialovú až po čiernu farbu. Pôvodnou vlastou tohto stromu je juhozápadná Ázia, kde rastie už od nepamäti, no presná lokalita jeho pôvodu nie je známa, pravdepodobne pochádza z horských oblastí Mezopotámie a Perzie. Hypotéz, vysvetľujúcich rozšírenie moruše čiernej na Slovensku, je viacero. Niektorí sa domnievajú, že ju k nám spolu s viničom priniesli Rimania. Druhá hypotéza vychádza z jedného z ľudových názvov tohto stromu, turecká moruša, čím sa predpokladá, že sa na naše územie dostala v čase tureckých nájazdov. Tretie vysvetlenie súvisí s rozvojom výroby hodvábu v Európe a s faktom, že Uhorsko bolo v 18. storočí tretím najväčším európskym producentom hodvábu. V prvom období rozšírenia priadky morušovej sa používali na jej krmenie listy moruše čiernej, lebo prišla do Európy skôr ako moruša biela. Takže keď sa v nitrianskej župe začala chovať priadka morušová, podnietilo to ďalšiu intenzívnu výsadbu týchto stromov, ktoré však pre využitie v hodvábnictve neboli také vhodné ako moruše biele.